počiatku nebolo nič. Bola iba tma. A Boh povedal, že buď svetlo. A bolo svetlo. A potom Boh si všimol, že všeličo už predtým bolo, iba to nebolo vidno, pretože bola predtým tma. A potom Boh stvoril zem a povedal si, že dobre to je. Teda okrem tých homosexuálov tam hodil do nich meteorit, ale trafil dinosaury. Čo je na druhú stranu aj dobré, lebo kebyže teraz je referendum, že či som za práva dinosaurov, aby mohli vychovávať deti, tak som zásadne proti. Navyše, keď dva dinosaury vychovávajú dieťa, tak aj dieťa si myslí, že je dinosaurus. Potom, keď Boh zistil, že mu to nevyšlo s tým meteoritom, tak sa rozhodol poslať na svet potopu. A zatopil celú zem a jediné, čo sa zachránilo, bola taká jedna loďka, Noémova archa, a ona stroskotala na hore Ararat a oni všetci vyšli z tej archy a tešili sa, že žijú, ale Boh sa išiel pozrieť, že či tam nie sú nejakí homosexuáli. A hneď videl, že zlé je, lebo nad tou loďkou svietila tá najväčšia dúha, akú svet kedy videl. A všetky zvieratá tam boli po dvoch. My máme v našom paneláku dva psy. Jeden je Dog A, druhý je Dog B. V Rímskej ríši, keď sa deti chceli hrať na schovávačku, tak nikto nechcel byť ten, kto bude počítať a hľadať. Lebo oni mali také tie divné čísla, že ho musel tak počítať, že I, IV. VI. VII. VIII. IX. X. Idem. Ja mám inak veľmi rád čísla. Ja keď som doma sám, smutný, tak si tak počítam. Podľa mňa čísla sú veľmi dobré, ale čísla majú jednu nevýhodu a tá nevýhoda je, že čísel je príliš veľa. Čísel je niekoľko nekonečien. Čísel je príliš veľa, podľa mňa niektorým číslam by sme mali povedať, už s vami ďalej nepočítame. Ale písmen je tak akurát. Akurát je treba vedieť, že ktoré písmeno na čo používať. Najhoršie je, keď zvolíš nevhodné písmeno na samovraždu. Keď skáčeš niekade, mal by si kričať A. To je vhodné písmeno na samovraždu. A. Nevhodné je napríklad I.
Ľudia by si hovorili, vidíme, že zatiaľ ho to baví. Uvidíme, jak to dopadne. Ďakujem veľmi pekne.